ale zohrabme naše skargi i margi, a pozme się wszystkie pomodlić za manželstvo pana Slendra i šumnej Anny. Oče náš. Ženská rafinovanosť a mužské záletníctvo. Shakespeare ich vtesnal do svojej jedinej komédie, ktorá sa odohráva v Anglicku a mešťanskom prostredí v mestečku Windsor, kde každý každého pozná. Rytiel Falstaff dobíja srdcia dvoch vydatých žien, pani Fordovej a pani Pageovej. Tie však vedia o chuťkách záletníka a vždy ho vytrestajú. Pre mňa je to vôbec druhá Shakespeareovka, v ktorej som robil. To hranie tých Shakespeareoviek je trošku iné, expresívnejšie. Ja mám radšej skôr také tie polohy, také tie realistickejšie. Shakespeare bol výzvou aj pre režisérku hry a nebala sa experimentovať. Šariština do kontextu zapadla. Aj Shakespeare využil totiž v tejto komédii nárečia. Pristúpiť k tomu aj z úctou, ale zase, aby tá úcta toho človeka nezblokovala, že zrazu prestáva byť tvorivý. Ale vtedy si asi som si aj povedala, že veď aj ten Shakespeare to tak tvoril veľmi impulzívne, by som povedala. Také osviežujúcejšie divadlo v dnešnej dobe je s pridaním týchto modernejších prvkov. Ja by som veľmi ocenila scénu, kostýmy, vôbec scenografiu a samozrejme invenčné nápady, režijné, ktoré počiarkujú túto netradične chápanú shakespearovskú poetiku. Snažíme naozaj v divadle, repertoárom divadle mať ten repertoár naozaj košatý a k tomu patrí aj klasika, Shakespeare samozrejme v modernom prevedení. Veselé panie z Windsoru naštudovali prešovskí herci už po štvrtýkrát, prvýkrát v roku 1957. Aktuálne naštudovanie je 777. premiérou divadla Jonáša Záborského a uzatvára jeho 75. sezónu. Diana Murdziková, RTVS.